My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vážení diváci a vážené diváčky, ale aj milí poslucháči a milé poslucháčky, vítame vás pri dnešnej špeciálnej epizóde nášho 24 podcastu, nášho politikáru, kde budeme sa pozerať nielen na ten uplynulý rok, ale skúsime prognozovať aj to, čo sa teraz začne. Čiže Matej, spolieham sa na teba v tomto prípade. Na moje prognozy, ktoré nikdy nevychádzajú. Presne tak. Okay. A vítam tu teda aj sama Trnku. Ďakujem ti veľmi pekne. Stand-up komika, skúška sirén, výnimočný človek, výborný, výborná osobnosť, fabulózny herec. A no, to skutku. A skvelý stand-up komik, otec punchline-u. Poďme ďalej, poďme ďalej. A Matej, ja tiež treba predstaviť. Veď iste, že ja... Čiže to už sa stalo. Nie, ja je na to aj Matej. Je to aj Matej. A Matej Adami, taktiež výborný stand-up komik, výborný zamestnanec, výborný človek, výborná a rozsiahla veľká osobnosť a za chvíľu bude mať pravo z Novej republiky. Jej. No, už budúci týždeň. Keby ste nevedeli, čo je správa o stave republiky, tak je to Matejov špeciál, kde zhrňa rok toho, čo sa udialo. Takže dúfam, že sa vidíme 12. januára v Košiciach a 13. v Žiline. A v Bratislave to nemáš? Čo? V Bratislave 24. tam sme pridali show jednu. No však, ale no. Veď jasné, takže lebo aj, sa ti to predalo. Takže tam ešte sú lístky, dali sme už o 9. O 9? Mm-hmm. Večer? No a kedy? No do obeda, veď ja mám dieťa, vtedy je v jasličkách. Tak ty si tak v Trenčine, so silnými rečami. Hej. Aha. Preto som si nekupoval lístok vlastne. No dobre. No. Tak, lebo vždy sa predávajú vystúpenia predtým. Ja si hovorím, že to bol však Bratislavčania, to neznamená, že prídu von a o 10. začnú zývať. Mhm. Takže ja si myslím, že mať show medzi 9. a 4. na 11. je úplne OK. Uvidíš. Večer? Áno, večer. Ľudia ešte zvyknú byť vonku o takom čase. Však vystúpenia starej tržnici nám barskedy končia o 10:30, takže nemyslím si, že je problém. Ale akože ja toto nespochybňam, len som myslela, že či akože si nechcel dať aj nejakú rannú šovku, možno by ti prišli dôchodcovia, vieš? Ja neviem, čo mám na to povedať. Ano, tam je toľko vecí zle v tej jednej vete. A treba predstaviť našu pani moderátorku, ja som Natáliu Jaburkovú, skvelú osobnosť, výnimočnú ženu a bacilonosiča. Nie, už som na tom lepšie, ako som na tom bola včera. Áno, ale len v tomto porovnaní vychádzaš z toho na dnes dobre. Dobre, akože nechcela som to zrušiť, nechcela som, aby sme išli do niečoho, čo nemáme vyskúšané, že ja by som tu teda bola akože online a vy by ste tu boli fyzicky, lebo som sa bála, že by to proste nebolo dobre a vzhľadom na to, že my naozaj máme fanúšikov. Určite, ja to chápem, píšu, áno, áno. Kedy bude politikár a prečo nebol na Silvestra politikár a podobne. A ja som písal, že nie, že čakajte, bude druhého. A už mi písal, že teda bude druhého, lebo taký, čo ma sleduje na Instagrame a vedia, že som chora, tak mne to, ja som proste, by som to neurobila, že by som to proste zrušila. Rozhodne, ja som 100% presvedčený o tom, že tento diel bude virálny, či už na internete, alebo takto v našej skupine. A však, keď som vybrala dvoje antibiotika cez sviatky, tak akože come on. Akože síce ešte posun minimálny, ale... Až nepomohli, no tak potom to bude niečo iné. A čo to bude, to sa dozvieme po inkubačnej dobe. Dáme si potom taký kol každý zo svojho vožka. Nie, to sa nestane. To sa určite nestane, lebo však už to je týždeň. Vieš, čo som takto v takom stave. Ľudia super. Vedia byť chorí aj oveľa dlhšie. Prestaň. Samomre, čo mi toto robíš. Ale iba to pozitívom, pretože preto tí všetci, ktorí naozaj že skúmajú môj hlas pravidelne, tak teraz môžu zájsť ešte do inej roviny. Vieš,
budem inšpirovať zase. Je to výborný hlas. To kebyže voláš do banky, kde majú tú biometriu na základ tvojho hlasu, tak to od nich nezískaš ani cent. Vieš, že zase ma Duolingo by nesúhlasilo, lebo však stále si robím akože svoju lekciu taliančiny každý deň. Duolingo vieš? Chce peniaze od teba, nie ty od Duolinga, to je rozdiel. Tam je potom väčšia benevolencia. Áno, to je pravda. Je to možné, neviem, lebo akože stále ma to akceptuje a pritom akože ja to mám... Akože aj my ťa akceptujeme, taká akasi. To som strašne vďačná. Ja vás tak ľúbim, chlapci. Než to Duolingo, ja už hádam ani nepoznám človeka, ktorý by tam nebol aktívne. No, dobre. A tebe by to pomohlo s tou angličtinou, nie? Trošku. Jasné, áno, určite. Tak ja som si myslel, že keď stačí, keď si zoberieš Alzaka, že na život triadí jeden zelený čurák. A teraz... Kto by to povedal, že raz budú dvaja. Chalani, nerozosmievajte ma, keď sa smejem, tak sa dusím. Alebo naopak, rozosmievajte ma. No dobre. Toho, aký chcete exit plán z tohoto podcastu. Budeme ťa rozosmievať v tej druhej polovici. Teda takto, keď sa už budeme blížiť k hodine, na to si nachystáme tie najlepšie vtipy, aby sme skončili, či chceme, či nechceme. Áno. No, ale povedzte mi, ako sa máte teraz zatiaľ do roku 2024? Dobre. Čo ti poviem? Je to v poriadku. No. Tak bolo to zatiaľ veľmi náročné, teda byť s rodinou a jesť kvanta jedla. Horšie to bude teraz, keď vlastne už nechodíme za rodinou, ale ešte stále musíme byť s deťmi doma. Tak to bude náročné. No, majú obidve deti do 8. voľno. No, to je chvíľka. To ti zbehne ako nič? No, nie. Áno. My ako majitelia deti máme na túto tému iný názor. My ako majitelia zvierat ich máme doma stále. No vidíš, ty napríklad, ty sa nevieš tešiť do práce tak ako my, čo máme deti. Hej, ja neviem, či tvoje skúsenosti s mačkami sú to isté, ale deti nezvyknú 8 hodín ležať na jednom mieste a potom prehryznúť kábel. Iba tak. Takže není to úplne porovnateľné. Čiže behajú a potom prehryznú kábel, hej? Ako občas niekto vyskočí na chladničku. Len tak. Čo tam hore robíš? To je starý vtip. Inak, ale mi sa páči, ako sa sama tak podvedome odo mňa odťahuje proste. Že... Nie, to je sa priťahujem k Matejovi. Áno, tak to som to chcel povedať. No, ale... Keďže zatiaľ sa máte... Ja som si inak akože zladom na tento môj stav ešte včera, keď napísala kolegyňa z redakcie do skupiny, že ako na nový rok, tak po celý rok, tak normálne oblial pod, panika ma chytila, pretože nie, odvolaj to. No, ja som pred pár dňami som sedel, nič iné som nerobil, len som sedel a bol som prehnutý s rovným chrbatom smerom dopredu. Skladali sme s malým niečo. Si bol prehnutý s rovným chrbatom smerom dopredu? No tak, no, že nebol som zhrbený v tom tureckom sede, ale normálne som mal vystretý chrbát a skladal som. Ano. A zrazu som zistil, že sa neviem vrátiť naspäť a postaviť sa potom. A to bol prvýkrát som mal niečo, že ako sa starí ľudia držia takto za chrbát, že tak ja som sa tak nejak držal deň, dva. Takže ja som ti povedal, že ja som do nového roka vstúpil ako Michal Kovač. Pekne. Och. Inak Republika oslavila včera 31 rokov. Mhm. Uh-huh. Poďme si zatlieskať. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. A tu musí mať Mazurek strašnú radosť. Môže mi už tak pohovoriť. Naša Slovenská republika. No, však áno. Čo si myslíš, ako republiku on myslel? Však to už aj Mazurek vie, že jedna funguje oveľa kratšie ako druhá. Inak polepšili si v poslednom prieskume, tuším, republiku. Super. Myslím, že už prelizli do parlamentu zase. Možno skôr aj ostatní pohoršili. Nie. Nebolo to na úkor. Top trojka sa drží. Matovič by sa myslím nedostal do parlamentu, keďže by išiel ako koalícia, ak sa pozrieme na to, že by, vieš, dovolí. A on by niečo vymyslel zase. Nikto ho nechce už veľmi. A voliči, áno. Jo, isté kritické množstvo voličov má rado ten druh zábavy, ktorý on poskytuje. Politikou sa to nazvať nedá. Áno.
A keď sme boli pri tej tvojej správe mm-hmm. o stave republiky, tak ja by som poprosila, že dáme si prvú ukážku, a to je, že pani prezidentka, teda respektíve video iba, že prezidentka, lebo prezidentka akože vypichla také zásadné celkom, akože ja som sa snažila vybrať takéto zásadné, čo ma zaujalo v jej novoročnom príhovore. Som zvedavý, či sa zhodneme v tom peknom, čo by sme vypichli. Podľa mňa nie, lebo ty si... Ja dobre viem, čo ty by si rád vypichol na prezidentke. Bože, ste prst. V náročných časoch, ktoré posledné roky žijeme, však aj naša nádej býva konfrontovaná s tvrdou realitou. A tá nám priniesla až príliš veľa kríz, ktoré boli zdrojom neistoty a ktoré mnohých postavili do zložitých životných situácií. Ani uplynulý rok nebol výnimkou. Zažili sme množstvo politických konfliktov, troch predsedov vlád, ostrú predvolebnú kampaň a predčasné voľby. Bol to bez pochýb náročný rok, plný zmien, očakávaní, ich naplňaní, ale aj sklamaní. A zde najväčšiu zmenu priniesli predčasné voľby. K demokracii patrí aj striedanie vlád. Voľbami sa však nevymieňa spoločnosť a nesmú sa meniť demokratické hodnoty, na ktorých je založená. A ak je tu snaha o zásadné zmeny, tak nevyhnutne po dôkladnej analýze a poctivej diskusii. No. Čiže si chcela vypichnúť, ako vám nefunguje synchron? To si ty strihala, že? Ktorý si mala akú teplotu? Nemala, ja som vôbec nemala teplotu. Preto sa aj podľa mňa, to nebola výroza, vieš, lebo som nemala teplotu. Mne sa hrozne páči, jak si vybrali záber na, vieš, na zmenu kamery, mm-hmm. že ale boli aj predčasné voľby. Na čo aj taký prehod dve kamery? Aby vedeli prestrihnúť. Aby to bolo zaujímavejšie, že ježiš strih. Aha, áno. Boli tam tri strihy, inak tuším dokopy. Tri až štyri, ale takže striedali sa v podstate, akože... Tiež som na to inak, tiež ma to tak zaujalo. Ale ja nie som kameraman, ani takto tento človek, ktorý by toto riešil, takže... Trošičku, podľa mňa, to eliminuje riziko zaspatia. Ale ona to dávala ráno, či po polnoci toto išlo? Nie, však to chodí o 12, ale on sa to predtača, mm-hmm. myslím. OK. No. Tak myslím, možno vystrihli tie pasáže, kde hrozne vulgárne nadávala na terajšiu vládu, vieš. A to je dobre točiť na viac kamier. Vieš čo, vlastne nie ide to, tuším, že naživo, novoročný príhovor prezidenta. Mm. Myslím, že hej. Lebo väčšinou to je zvyknú, tak posiela tesne pred tým. Ja by som povedal, že áno. Áno, je to naživo a je to o 12. To myslím, ide tak nejak. No. Okolo tej 12. 11.30, 12.10. No, ale má pravdu, že spoločnosť sa nemení. Problém je, že 43% tej spoločnosti volilo súčasnú vládu. Takže áno, aj títo zostávajú. Mali by sme sa s nimi naučiť nejako žiť. A oni s nami. Ale môžeme aj ísť preč? Nemôžeme. Nemôžeme, preč? Ja tu mám hypotéku. No a? Tu budeš platiť aj od iná ďal. A nebudem tam bývať? Čo to je za rozum? Nie, však toto prenajme. Ne, prenajmeš, tak aby... Ne, ja nikam nepôjdem. Ja nikam nepôjdem. To je z babele. Oni nech, keď tak prípadne odídu. Čo im neprajem? Mali by sa unormálniť radšej. Ona tá koalícia pokojne tak môže dopadnúť, že Pellegrini odíde do paláca, Kolár, či oni Danko odíde do Európskeho parlamentu a Fico odíde do nebička pri tomto spôsobe života. Podľa mňa polepšil si životosprávu. Vyzerá ohodne lepšie. Ale mladá priateľka, to je práve že stresor. Ohodne lepšie oproti čomu? Oproti šutýho karikatúram, hej, vyzerá o niečo lepšie. No ja myslím, že jak vyzeral potom, čo mu padla tá vláda. Aj, tak ale to bol smutný. No ale bol smutný na koľko promile, vieš? Uh-huh. A to podľa mňa dal do poriadku. Chlapci, čo až je? To nevieme, že či on naozaj takto išiel. Jak i takto? Pobíjať. No, sú z toho videa z chaty trebárs, z Polovníckej. Nie? No, však veď tam nezaostáva. Nehovorí nie, radšej knihu. Takto som sa na tým by bolo krajšie, keby nie, radšej ústavu. Ale dobre vieme, že s ústavou... No nič. No, ale bol tu teda aj Pellegriniho príhovor, teda predsedu Národnej rady Petra Pellegriniho, lídra Hlasu. Mm-hmm. A vy sme na boli čo? Teda... No, veď novoročný. A na čo?
Koho to zaujíma? Ja už sa presúvame tam, no tak ja som ešte chcel k tej prezidentke povedať, lebo to, čo mňa zaujalo na tom, bol ten dôraz na mladých ľudí, čo ja neviem vystať, lebo v mladých ľuďoch není budúcnosť, ešte stále sme tu my. To, čo ona povedala, je, že treba si všímať, ako, že mladí ľudia, veľa prieskumov ukazuje, že koľko mladých ľudí sa cíti nepochopených. Kedy sa mladí ľudia cítili pochopení v histórii ľudstva? Ani raz, len na rozdiel od minulosti, na to neboli výskumy. Matej, cítiš sa pochopený? No, teraz ako sa na mňa pozeraš, tak nie. Úplne. Ja ti rozumiem. A hovoríš pravdu, lebo mladý človek najprv musí pochopiť, čo má pochopiť o tomto svete a až potom môže pochopiť svoju rolu v tom svete. A bez toho to nejde. Čiže odvolávať sa na to, jak sa cítia mladí ľudia nepochopení, je podľa mňa volovina, lebo to patrí k veku, lebo sa hľadajú. No, tak samozrejme, že hovno tomu ale rozumejú. Ale ty sa na to podľa mňa pozeraš veľmi takým tým, že 15 až 25, vieš, alebo 2, vieš, ale ja som tým chcel naznačiť, že ty si mladý človek ešte stále, takže či ty sa cítiš pochopený alebo nepochopený. Ja to som ja nepochopený. Mladý človek. No, čo to je? Prečo si mažeme tieto medikolom huby? My to je stredný vek, to sa pre niečo volá stredný vek. My sme na polceste do hrobu. To je akože ináč možno aj. Ale podľa mňa, keď si zrátaš, koľko ešte budeš robiť do dôchodku, tak sa budeš cítiť zrazu veľmi mladý, vieš? No, ja to viem. Tak nefunguje, to len akože hrozne starý prídeš do dôchodku. No, potom doplatíš hypotéku a potom si nebudeš užívať zvyšok života. Človek tak chce začať tento rok 2024 proste pozitívne a Vieš, čo ti poviem, že toto je, bude úvod mojej správy, že ja som večný optimista. Ja verím, že bude lepšie a bude to trvať večne. Kým sa to stane. Nehovoriac o tom, že ona ešte vravela, že všimnete si, koľko mladých ľudí vyhľadáva odbornú pomoc. No hej, lebo vedia, že je to OK, konečne. Však konečne. To je dobrý signál, koľko mladých ľudí vyhľadáva pomoc. Ja som sedel v izbe a pozeral som sa z okna. A to bola veškerá moja pomoc. Ešte to možno je, si masturboval trošku. No dobre, to bola moja pomoc napríklad. Hej. No. Som cítil nepochopený a sám sebe som rozumel, čo ja potrebujem. A tebe stačilo pozerať sa z okna na to? Nie. Ježiš, na to bol Ester Eichel Katolischer Magazin. To ty nevieš, ty si slušné, dievča. Dobre, poďme ďalej. No ja a Pellegrini niečo povedal? Áno. Ja viem už, čo povedal, ja som si vypichol dve vety. Ak chceš tam udať nejaký úvod, tak nemusíš, lebo aj tak je to zbytočné. Šetri si hlasivky. Presne. Peter Pellegrini povedal, že stavať celú svoju politickú existenciu na šírení zla a nenávisti je nielen úbohé, ale aj mimoriadne nebezpečné. Povedz to svojmu šéfovi. A ešte jedna vec, že to, že prebehli voľby, že to, že prebehli dôstojne a nikto ich výsledky nespochybnil, je tým najlepším výsledkom pre slovenskú demokraciu. No a kde si bol mesiac pred voľbami, keď polovica ľudí spochybňovali tie výsledky dopredu, že niečo bude zmanipulované. To, že to zrazu, hej, vyhrali sme, super výsledky, ne? To, že sa to zrazu nedieje, není najlepším výsledkom pre, či najlepším vysvedčením pre slovenskú demokraciu. Je to iba to, že si vyhral, že si súčasťou vlády. To lúzer. A keď už by ten prejav, a keby bol aspoň že nudný shit, to čo povie, to by som ešte akceptoval, ale keď tam ešte dáva takéto veci, ktoré zjavne stačí sa pozrieť od neho na tej koaličnej rade o meter vedľa a je tam všetko to, čo sa mu nepáči na stave slovenskej spoločnosti, to je pre mňa úžasné. Počuj, ty tvrdíš... Ty sa rozčúlil. Počkaj, a tebe prišiel nenudný ten Pellegriniho príhovor? Veď to, no, aký máš ty život, že si dokázal získať nejaké vzrušenie z toho jeho prejavu? Lebo pre mňa tam zaujalo, že jediné, on hovoril, že predošle 4 vlády nejako ublížili Slovensku, ľudia sú z nich unavení a tak ďalej. A keď som to počítal, tak tam spadala aj jedna Ficová. Hej. Tak to je... To ma zaujalo. Možno mu podsoval nejaké nepriame ďakujem, narážky. Ďakujem, že si mi to ukradol, ja som na toto chcela upozorniť, ale dobre, neviem. Však to už si dávnejšie všimli internety. No ja to mám tiež odtiaľ, že proste, že na toto pozor, že on tam píše. Je možné, že Pellegrini nemá toho Fica rád? Že by. Ja tam, je možné, že tam asi sa nemajú úplne radi, no. A či tam nedrieme zárodok
nejakej nádeje v podobe rozpadu tejto vlády. Ja odmietam uveriť tomu, že je to iba o funkciách. Tam musí ísť o idei. Tam, presne. Áno, áno, a o stabilitu. Tuším, že najčastejšie v tom celom spomínal slovo stabilitu a bezpečnosť. A silný štát ešte. Zaznel tam silný štát. Plní si domácu úlohu z politického marketingu. Bol tam silný štát. Silný, stabilný štát. Tak. Pokračujte. No myslím, že už sme to vyčerpali. Povedali sme viac než on. Na tých 2,5 stranách. Inak ten prejav, predpokladám, stiahnutý zo stránky Národnej rady Slovenskej republiky, tam je taká vodotlač pod tým, ja keby niekto chcel kradnúť Petrovi Pellegrinimu myšlienky, ale kde není smrť, teda kde nič není ani smrť nebere. Nie, to takto chodilo, myslím, ak si dobre pamätám, tak to takto chodilo stále s touto vodotlačou, že to je taký ten ich, ktorý oni používajú. Možno to majú nastavené vo Worde a nevedia to zmeniť. Že už by sa toho chceli aj zbaviť, ale nikto nevie, jak sa nastavujú šablony vo Worde. Je to možné, neviem, nepýtala, ale vidíš, spýtam sa. Spýtam sa. Nemusíš, na to. Môžeme im povedať lifehack, je to, stačí zmeniť šablonu normal.dot. Alebo niekto dajú tej Ficovej priateľke, však ona... sa dobre píše na svojom počítače, koaličnú zmluvu tam napísala. Presne tak, áno, áno. Ona bude vedieť, čo s tým. To nevieme, že to reálne napísala ona. To nemusela písať, ale si mohol Fico požičať jej počítač. Sorry, že som to povedal pre komický efekt. Aha! Bože môj. Prepač, no ešte sa spamätávam zo Silvestra. Ale ja sa spamätávam zo života. Ide ti to fantasticky. Ja som ťa včera prosila, aby si bral ohľad na moju aktuálnu kondíciu. Však beriem. Ja sa snažím, aby si čo najmenej hovorila. Nech máš troška odpočinuté hrdlo, preto my so samou vyplňame čas. Bože, vy ste tak... Nechuť nám to ide, alebo nejde. To už posúdi divák. No stále je to lepšie, než to, o čom hovoríme. No, ale mňa zaujalo, že 4 vlády sa postupne a každá svojou mierou podpísali pod neutešený stav Slovenska, ktorý charakterizoval predovšetkým smútok, chudobnenie a všade prítomný marazmus. Ja inak začínam byť alergická na slovo marazmus. Ľudia sa stali rukojemníkmi politických sporov vo vnútri vlády, ktoré sa neblaho prejavovali na chode štátu a jeho inštitúcií. A tak sa niečo čudovať, že v ľuďoch, haló, pozdrav, NRSR. V ľuďoch rásla nedôvera, frustrácia a neraz aj hnev na svoju politickú reprezentáciu. Ktoré 4 vlády myslel podľa vás? No tá prvá bola tá jeho, ne? Jeho vláda? No však po Ficovej vláde bola Pellegriniho vláda. Áno, lebo však bola, že Pellegriniho vláda, Matovičova vláda, Hegerova vláda, ako by niektorí povedali. Pellegriniho, akože Pellegriniho vláda, Matovičova vláda, Hegerova vláda a potom vlastne bola, že Odorová. Potom bola Odorová vláda. To si postiela? Není náhodou marazmus opakom erazmu? Vieš, keď ideš na študijný pobyt niekam, kde je lepšie, tak marazmus je, že ideš hlúpnuť niekam, kde je horšie. Že ideš na Maru? Nie, to, na čo ty hneď nemyslíš? Daj pokoj, chorá si. A tým som skončil. A to si má také slovička, ktoré sa že hovoria. To ako keď médiá napíšu, že slovenské zdravotníctvo kolabuje. No tak ten článok si čítam každé 2 mesiace. Keby som si mal spočítať, koľko titulkov hovorí, že naše zdravotníctvo kolabuje za posledných neviem koľko rokov. Ešte počas pandémie sme kolabovali a zrazu sa to nestalo. Len ale odtedy stále kolabuje. Tak mi tak pravidelne kolabuje. Ale dá sa kolabovať priebežne. To zdravotníctve. Ty vieš tak dobre, kolaps je možno silné slovo. Chradnutie. Je ano. Asi toto. Tak slovenské zdravotníctvo chradne postupne. Veď to je jasné, ešte tá zbombardovaná nemocnica v Gaze vyzerá lepšie ako Rastochy. Ale tým, že je to kontinuálne, tak to skôr hovorí o tom, že upadá. Môžeme byť radi, že takto funguje aspoň nejako a priebežne do toho budeme dávať 100 milióny eur. Nebude to vyzerať oveľa lepšie, ale aspoň o trocha lepšie. Ale nikto nehovorí, že stojíme pred tým, že nebude fungovať nič. Čak tam robia tisíce ľudí. Ako to zrazu môže prestať ísť? Nie, akože je na tom niečo. Ono je na to také slušné slovo, že investičný dlh, aby sa nemuselo povedať, že všetci sa na to vyjebali. Na to zdravotníctvo.
To tu môžeme hovoriť takto? Vy ste dneska strašne sprostý. To je nový rok, tak ako na nový rok, tak po celý rok. Počkaj, tieto veci sa pípajú a môžem tak rozprávať? Nie. Aha. Okay. Ja tak preto bola na začiatku dohoda, že hrubé výrazy tu nebudú odznievať. Ja som nič také nepočul, ja to robím len zo slušnosti. Tak sa ospravňujem. Tak odchádzam zo štúdia. Na trestnú lavicu 5 minút budem hovoriť len samé pekné slova. Ako tarhoňa a prvosienka. Meru 8. Meru 8 je veľmi pekné slovo. Áno, áno. Pôvabný. Vlastne všetko ide uo. To sú pekné slova. To sú veľmi pekné slova. Možno krem kôl. Kôl nie je pekné slovo, to je pravda. Kôň tiež nie je veľmi pekné slovo. Takže to vlastne dáva zmysel. Tak to nedáva zmysel, tak uo nepomôže. Máš ešte nejakú tému, či zostaneme pri... Pri toto zostaneme. Ja na vás fascinovane pozerám. Krásach slovenského jazyka, čo je... A vieš nájsť pekné slovo z e? Žriebe. Podľa mňa to je žriebe, to nie je pekné slovo. Holúbe. To tiež nie je pekné slovo. No keď sa bavíme o politike, jedno z najkrajších slov je bezba. Podľa toho v súvislosti s kým? Pokiaľ je to v súvislosti s Ficom, tak si viem predstaviť, že väzba, či už brožovaná alebo tvrdá, je pekné slovo. Tam sa ale asi neblížime. Čo je jeden z bodov uplynulého roka, určite to tam máš v tom zozname, je snaha... Útok na právny štát. Útok na právny štát. Ale to je pravda, že v druhom pol roku, až nie v poslednom štvrť roku. Čo tam pre nás máš nachystané vo tvojom súhrne? Pripomene nám, čím sme žili v januári. Reklama prestavka? Nie, srandujem. Vieš čo, nechcela som práve ísť na schvál takto, že mesačne, lebo by po mesiacoch, lebo by sme tu sedeli, že navždy. Mm-hmm. Ale teda, akože mňa celkom zaujali z toho minulého roka, ak môžem teda za seba povedať, tak akože určite tie... ja sa väčšinou na to fokusujem tak, že čo som si zapamätala z toho uplynulého roka. Mm-hmm. A určite to bolo tie doťahovačky o tej 75-ke Hegerovej, že teda, že či bude, nebude. Potom teda tá menšina... Potom teda, akože pád aj tej Hegerovej vlády. Počkaj, ale však necválaj. Trošku nám, veď to pekne poveď. Veď, ale toto je akože jeden topik. Však, ale to hovoríš v takých heslách. Tak Hegerova 76. Čo to je? To je nejaká poloha trošku horšia od 69? Alebo čo je 76? No, Hegerova? Bola to hlavne nedosiahnutelná parlamentná poloha. Poloha pre Eduarda Hegera. Či sa ocitol na lopatkách a bolo s ním výjeb. Samo, ale už stačilo, akože ešte keď vytieram až občas nejakého alebo dobre, tak, za každým vieš... takýmto slovom potom poviem tri pekné slová z UO. Ležal z tvoni. Budzu ogáň. Nekaz mi to. No ale snažil sa, pokiaľ viem, obiehal ten parlament a... Obiehal ten parlament, ale nepodarilo sa mu nič. Samozrejme, že za všetko mohol stále Sulík, ktorý teda akože zradil a tvrdil, že Hegerovú vládu odvolávať nebude, nakoniec ju odvolal, len trošku akože z príčin, že teda, veď kvôli Matovičovi a tak a tým jeho atomovkám. Tak všetkým? Lebo veci sa vyvíjajú, napríklad presne jeho princípy. Zo dňa na deň. Dosiahovali rapidný vývoj. Ja som úplne vedela, že ty si toto nenecháš ísť a spoliehala som sa na teba. A vlastne potom, čo sa nepodarilo dosiahnuť tú 76, tak tam bola proste, akože bola menšina v parlamente, čiže sa im nepodarilo presadiť absolútne, že vôbec nič, čo bolo tiež veľmi vtipné. To bolo to utrpenie, počkaj, pripomeň. Utrpenie bola, starého Hegera? Tam bol problém, že prezidentka im, to bolo vtedy, keď im prezidentka umožnila ešte dovládnuť 9 mesiacov od pádu tej Matovičovej vlády. Plus minus s tým, že vymenili vlastne kabinet, akože Heger vtedy vymenil tých ministrov, ktorí odišli, tak ich vlastne zo Sasky, vieš, tak akože... Aha, vieš, Saska vtedy odišla, povalila vládu. Áno, to bol ešte september, ešte ten rok predtým. No najprv odišli ministri, ale tá vláda stále... Najprv odišli ministri, ešte stále bol Matovič predsedom vlády? Nie, to už bol Heger. To už bol Heger premiér predsa, lebo však Matovičova vláda predsa vznikla Ja som myslel, že rekapitulujeme minulý rok. Áno, ale Hegerova vláda predsa vznikla 1. apríla 2022. Áno. Vieš?
To bolo symptomatické, ako sa ukázalo neskôr. Áno, že na 1. aprílová vláda. A vlastne už akože, vlastne veď pred Vianočnými sviatkami odvolali tú Hegerovú vládu. 2022. Uh-huh. Áno, parlament vyslovil... 2021, 1. apríl to bolo, pardon, ja som povedala 2022, som sa pomýlila. No a vlastne akože... To je, a... Už len keď to rozprávaš, že v súhrne mi to príde, že úplne drbnuté. To a na ale takéto to bolo, to nie je chyba. Tvoja vina, ja ti to nekladiem za vinu. Ja len som to vytesnil som to z pamäti, že normálne, že traumy na mňa vyskakujú. A voliči boli frustrovaní. Všetci sme boli frustrovaní, ja si myslím. Akorát Peter. Áno. Ktorý, a marazmus nám ktorý, to pribudal. Je aj Pellegrini, áno, si myslel. No, ak, ja ak vie niekto o frustrácii, tak je to on. Dobre. A rozvejde. Čím je frustrovaný Peter Pellegrini? No sám sebou. Samým sebou, lebo on za 20 rokov v Smere dokázal, jeho výsledkom je, že si založil inú stranu. Keď bol, dostal ako človek zodpovedný za integráciu, informatizáciu, mm-hmm. bol na čele nejakých komisí a výborov dohromady 10 rokov a minul 1 miliardu eur a jediné, čo je, dokázal, výsledkom toho je, že je minutá miliarda eur. A potom bol dlhý čas, viedol prieskumy a skončil tretí. Mm-hmm. A teraz to posledné, čo mu zostáva, je stať sa prezidentom. On, podľa mňa, on sám vie, že on nemá na nič z toho, kde bol. Ale tým, že to nie je Fico, tak sa mu aspoň trocha niekde darí. Ale to vie, že to není jeho zásluha. Jeho najväčší výkon je šoferovať traktor. A starať sa o kúpeľňu. To je... Ešte máme veša záclony na garnížu. No, to je to, čo on vie. On nevie... Je úžasné, ako dlho sa vie v politike udržať človek, čo nevie robiť politiku ani trocha. Alebo... Ale dobre vyzerá. Ale trocha tú politiku robiť vie. Vie pôsobiť. To je no, veľký kus on vie robiť robenia politiky. Svoje politické PR áno. Zvláda. Áno. Ale niekde na akejkoľvek funkcii, tak no, není to dobré. No, je to stále lepšie, ako keď je na akýkoľvek funkcii Matovič. Zase, tá laťka, ktorú nastaví, aspoň, akože toto je naozaj, to treba Matovičovi nechať, kde bol, tú laťku nastavil tak, že čokoľvek po ňom je už len lepšie. Čiže aj Pellegrini zrazu vyzerá ako pomerne schopný človek, lebo hoci minul miliardu, za ktorú nevidíme mnoho, niečo predsa len vidíme. Čo? Kamaráti z branže hovoria, že volačo sa urobilo, len fakt to není vidno. Ale že proste tá IT sféra, my vlastne vidíme len malý zlomok z toho, mm-hmm. ale v pozadí bežia niekde servere a tie musia mať nejaké parametre, musia byť nejako prekáblované a tak ďalej. Toto musí fungovať. A niečo sa za toho Pellegriniho udialo a nepôsobili tam za ňoho tak zmetení ľudia, jak treba za Matoviča. Vieš čo, ale toto asi môžem potvrdiť, lebo som zase počula od viacerých ľudí, že taká tá vízia, ktorú vlastne predstavil Pellegrini do roku 2030 alebo mm-hmm. tak pre Slovensko, že vôbec nebola márna. No toto je to, čo si málo ľudí uvedomuje, že vyrobiť web stránku ide hrozne ľahko. Ale to, aby tá web stránka fungovala každému, ešte aj slepému, ešte aj niekomu zhumenného, a fungovala za každých okolností, tak to vyžaduje obrovsky veľa práce. Navyše v tom, že povedzme, máš datacentrum, ktoré musí byť obohnané, obrazne povedané, vodnou priekopou, v ktorej má plávať 10 žralokov, aby sa k nej nikto nedostal. Mm-hmm. A zároveň táto musí byť prepojená s ďalším datacentrom na inom mieste fyzicky, keby táto zlyhala, aby to druhé datacentrum mohlo bežať, je to veľmi netriviálne to nastaviť. A toto je vlastne gro z tej miliardy. To, že niekde sa rozbehá nejaká webstránka, to je pár desiatok tisíc eur možno
Ale ja som myslela v kontexte toho, že vízia pre krajinu, ako pre Slovensko. Vieš, ktorú nastavoval vlastne Pellegrini, keď tam bol, že to nebolo, akože nebolo to tragické, že bolo to z toho lepšieho, čo sme tu mali za tých 30 rokov. To len akože vôbec nejdem si nikoho zastávanie obhajovať, ale toto boli informácie, ktoré som dostala od viacerých strán. Že to teda akože, že keby sa to podarilo, tak sme na tom lepšie. A keby sa čo podarilo? Myslíš v rámci tej informatizácie? Nie, nie, global, akože vízia. Aj vízia pre krajinu, ktorú mal. Aj v rámci modernizácie, technológií, nejakých ekonomických víziev a podobne. Tí, čo mu to písali, majú nejakú víziu, ale on sa ešte na billboardoch pýtal, že chcete lacnejšie potraviny, no kamo, keď toto nevieš? A ty chceš? Ja akože neviem, ja viem za seba. No pokiaľ by povedať. To poškodilo trh, tak nie. Ani ja nie, pokiaľ by to malo byť akože, že by to zhoršilo celé prostredie a keby to bolo ako v Maďarsku, vieš, tak nie. Si radšej odtrhnem od huby a kúpim si, vieš, že ja už ľubo sa snažím akože nakupovať spôsobom, že kúpujem len to, čo zjem. Vieš, že nekupujem kvanta jedla, ktoré proste nezjem a kúpim si radšej menej a kvalitnejšie. No dobré, ale tak to rozmýšľa 0,1% ľudí. Ja za seba poviem, že by som chcel lacnejšie potraviny. Okay. Hlavne klobásu. No jeho vízia jediná nebudem je, že čo hovoriť, bude s Petrom Pellegrinim. Nebudem hovoriť, čo mi napadlo teraz. Nebudem to hovoriť. Pre Boha, Natália. Ale my fuj. Vieme. Sa mi páči, ako hovoríš o tom, že o tom nebudeš hovoriť. Isté. No, lebo to si potom nikto nepredstaví, čo si asi predstavuješ v klobáse. Nie, ja som ti na to chcela niečo odpovedať, ale neurobím to. Matej, spolieham sa na teba, poď. Ja som chcel začať a potom si začala niečo. Prepač. Jediná Pellegriniho vízia je, že sa vidí na známke. To je podstata jeho vízie momentálne. Nič viac tam podľa mňa nie je. Tak to je z toho, že on vždy dobrý žiačik mal dobré známky, tak teraz ich chce mať znova. Ty si tak zraž na Matoviča humoru, že dáš to tak nízko, že všetko môže vyzerať už len lepšie od toho. Áno, dobre. To som ja. To som ja. Snažiť. Z humoru po mňa zostanú rásochy. Inak toto, musím povedať, že toto nie je pravda, lebo pozerala som si aj tvoju minuloročnú správu. Uh-huh. A musím povedať, že ma to veľmi mi to... Inak chcem sa aj takto poďakovať a vlastne aj Simone sa chcem poďakovať. Aj vám, že táto choroba sa mi podarila preklenúť oveľa lepšie vďaka vašim stand-up špeciálom. Však si hovorila, že sa nemôžeš smiať, tak potom to nemohlo byť až také dobré. Ale môžem sa usmievať. To boli také úsmevné špeciály. Nie, naživo som sa veľmi na tom smiala, ale teraz to vyslovene, že zapneš si to a vieš, že ťa to pohľadí po duši a bude ti tak lepšie, vieš. Mm-hmm. A proste, akože, tak za toto sa ja vám chcem veľmi poďakovať, že ak sme pri tej sumarizácii minulého roka, tak politika nič moc, ale vaše materiály, akože výborné, výborné. A aj teda, akože Simonke sa chcem touto cestou akože poďakovať za ten jej špeciál. No a tým pádom, aby ľudia v Žiline a v Košiciach a v Bratislave mali rovnaký pocit ako túto slečná Natália, tak by mali prísť naživo si to pozrieť na nejaké miesta, ktoré nebudú zaplnené. Ale nechcem, že tam čo najviac. Ja iná, Čím chceš pozvať ľudí na svoju správu? To som chcel povedať, hej, áno, mnohými Trenčine, slovami. V Trenčine, Žiline. Nie, v Košiciach, Žiline. A Žiline. Ty si okay. V Trenčine so silnými rečmi. Áno, áno. Ale choďte do Trenčina na silné reči, je to fajn. A hlavne si pustite aj nás, lebo veď. No, aby sme to tak nejak zhrnuli, že... Pokiaľ si nepustili túto reláciu, tak sa nedozvedia o tejto správe. Má toto tvoje tvrdenie logický základ? Nebudem to spochybňovať. Ale čo možno vás tak zaujalo? Za uplynulý rok, že keby ministerka si Šimkovičová, to je pre mňa jedno z najväčších fenoménov tejto novej vlády. Je to ešte stále živé, že niekto tak dokonale nehodiaci sa na túto pozíciu, dostal len preto, že pán Danko potrebuje mať vykopnúť tých pošukov z internetu, ich potrebuje vykopnúť vyššie, aby nepindali, tak z nich robí ministrov a tajomníkov. Aby mohol mať v parlamente svojich ľudí zo svojej strany. Ani tomu sa mohlo až tak úplne nepodarilo na 100%. To není úspešný človek. Nehovorme o Dankovi ako o úspešnom človeku, ktorému vychádzajú plány. Ja inak ešte je to taká komická postavička, ktorá sa hrozne snaží
a vždycky to dopadne nejako inak. Naozaj z neho by sa dala urobiť taká, taká existenciálna groteska. To je Mr. Bean slovenskej politiky. Mne prípada hrozne smutný, inak v poslednom čase musím povedať, že mi prípada taký znechutený, smutný, taký bapriem až zatrpnutý, by som povedala. No, lebo prehráva s Tarabom súboj vôli a plánov. Hej, a jeho, to ako to chce zachrániť, je odísť do Bruselu. Aby sa o ňom ešte menej vedelo. Lebo potom Taraba určite nebude populárnejší. On, to je ďalší z tých ľudí, čo to fakt nevedia robiť. To je úžasné. Tam, aj, keď sa pozrieš na Fica a povieš si, že on je tam fakt z nich najschopnejší, tak je to strašne zle. Ja mám stále pred očami ešte z minulej vlády, teda z minulej Ficovej vlády, ako Andrej Danko stojí takto pri telke a pozerá sa, ako mu Fico odvoláva Plavčana a nevie, čo má s tým robiť. Nečakal to, nevie, čo má, ako to bude pokračovať a a iba sa ale tam tak pozera, že hej, že... vtedy koaličnú zmluvu, nie? On chcel vypovedať veľakrát koaličnú zmluvu ako Kolár. A potom sa to nestalo. Lebo je nevypovedať lepšie, ako ju vypovedať. Na to som chcel povedať, že... A potom strávi čas tým, že chce sa dostať naspäť do parlamentu a zjavne jediné, prečo to chce robiť, je, aby odtiaľ mohol čo najrýchlejšie odísť. To je neuveriteľné. Očakával iný výsledok, no. Čo za ľudia. Neviem síce prečo, ale očakával ho. Ale myslíte, že by bola reálne šanca, že by sa do toho Bruselu dostal? No jasné. Ale áno. Keď sa tam mohol dostať Jaroslav Paška, tak sa tam môže dostať aj šéf SNS. Není ťažké dostať sa do Europarlamentu. Mm-hmm. Málo ľudí volí. A čiže volia toho, koho poznajú. No, čiže tam ty vieš nahrnúť tých voličov, čo sú motivovaní. Málo, tým, že málo hlasov ti stačí, je to oveľa jednoduchšie, ak dostať sa do Narasara. Prečo? Dobre. To sú také, to sú jak regionálne voľby, akurát sú o region, o dva regióny vyššie. Áno, áno. Rozmerom, no tak. Áno. Čiže Danko kľudne môže odísť do Europarlamentu, kde bude brať rovnaký plat ako Monika Beňová a môže byť rovnako vysmatý jak Ringlota, že síce vody veľa nenamúti túto, ale aspoň, akože je to hanba, ale dobre zaplatená. No. A pokojne sa môže stať, pokiaľ Blaha chce to isté, že sa stretnú niekde na chodbe Európskeho parlamentu Uhrík, Blaha a Danko a je to začiatok vtipu, na ktorom sa iba oni smejú. Au. Áno. Au. No a zatiaľ tu vyhrá predsedu SNS Taraba. To bude si, veľmi tomu, zle. Myslím si, že k tomuto nedôjde. Si myslím. Ale ja si myslím, že áno, takže ja rozprávam teraz. Ja si myslím, teraz, že nie. Lebo strana, mať stranu no, je pre neho úplne zbytočná komplikácia mať vlastnú stranu. A čo si myslíš, že by že on rád... Že sa prikvarí k Smeru napríklad. Ako budúci korunný princ. Elaborujme. No, zase Taraba dobre číta miestnosti a teraz prečítal miestnosť tak, že hádže Danka do kandidatúry na prezidenta. Hej. A ten ctibažný idiot tomu nevie odolať. Mm-hmm. Že by to vyskúšal a možno to, jak Danko pohorí v tých voľbách, bude znamenať, že má Taraba šancu na to, aby miešal karty v SNS. A zase Taraba má vôľu k moci a nemôžeš držať moc bez toho, aby si nemal na ruke nejaké karty, s ktorými vieš pracovať. Preto tú stranu potrebuješ, lebo sú za tebou nejakí ľudia v tej strane, tí ľudia hlasujú a tak ďalej a tak ďalej. To je podľa mňa plán. Ja si myslím, že jeho plán je byť predsedom ale inej strany. Ktorej? Do Smeru. Aha. Lebo nemáš žiadneho Ficovho nástupcu, není tam nikto, kto by vedel postúpiť na to. Kaliňák to nebude robiť určite a teraz myslím aj mladého, aj starého, lebo mladý na to nemá a starému sa nechce. A nemáš tam nejakého prírodzeného nástupcu. Mladý pecier nie je doma. A Taraba je asi najambicioznejší človek, akého som v poslednej dobe videl v slovenskej politike a dáva mi zmysel, aby sa uchádzal. Hej. A on by mohol potiahnuť alebo minimálne udržať Smer niekde, kde je za Roberta Fica niekde v tých číslach. Lebo pokiaľ tam nikto taký ambiciózny a taký z jeho povahou nebude, tak tá strana pôjde dolu veľmi rýchlo. Iba, že ako náhle by Fico pocítil, že má konkurenciu, tak to nedopadne dobre.
A bude mu... Čo? Povedz. Nemyslím si, lebo ja sa na tým zamýšľam skôr v kontexte, že keď si všetci títo zúčastnení poriešia v prípade týchto 4 rokov všetko, čo si potrebujú poriešiť v rámci či už nejakých akože právnych zmien, vieš, demokratických zmien. No keď si zachránia riť. To hovoríš ty, nie ja. Tak vlastne akože už potom im nič nebude brániť, aby išli na ten zaslúžený dôchodok s nejakými, vieš. Určite aj nejaká tá amnestia vypadla vhod. Ty neodchádzaš z politiky s tým, že už si chcem odpočinúť, že stačilo. Ty si vykopnutý z politiky, aspoň v tej našej. No. Ale zober si toho Dzurindu, ktorý nevie ostať na dôchodku. Nevie ostať v blahej pamäti. Musí znova do tej neblahej pamäti, do reálnej súťaže, lebo mu to chýba. A ten Fico myslí, že chce ísť do dôchodku, že chce mať pokoj. Však mohol, že on už má našetrené, mohol ísť na Belize. Ale on nechce ísť na Belize, on chce zostať doma. Fico je kariérnym premiérom. On to, čo chce robiť, je byť predsedom vlády. On možno, že chvíľku ašpiroval na toho prezidenta, alebo na... Ústavného sudcu. Ústavného sudcu, ináč pamätáte si... Že tam už bolo niekoľko tých exit plánov. Pamätáte si, ako sme sa tešili, že Fico nešiel na ústavný súd. A to by bolo strašné, keby bol teraz v Košiciach niekde. To bola pre neho tak pekná funkcia. Prečo sme mu ju nedali? A ja viem, že on chcel byť šéfom ústavného súdu, ale... No, je to taká Kissingerovská úvaha. Veľmi pragmatická. Áno, veľmi pragmaticky by bolo lepšie, keby teraz sedel v Košiciach a rozhodoval o tom, čo je ústavné a čo nie, pretože nebol by v tom sám. A bol by v Košiciach. Áno. Ale bolo to vtedy veľké víťazstvo, že hekam sa nedostal. Ale treba, akože túto by som chcel povedať, že mám Košice rád aj, a Košičanov ešte radšej a neprajem im zle. Ale tiež treba sa trošku aj obetovať. Nemôže len Bratislava hostiť všetkých týchto od Kundesov. Nech si aj Košice zoberú volačo na svoje ramena. Ček. A však nebol aj Pavol Paška, mal rád Košice, až sa mu srdiečko zastavilo. Jaj, áno. Čo? Však nenadávam. Bože. Už máme končiť, mi chceš ostať? Nie, dobre, ale ja som vedela, že my sa tu zase akože zaciklíme nejako. A nic, a vlastne nie, ešte máme čas, dobre, lebo tam tie hodiny idú napred. Áno. O nejakých 7 minút. Takže... Som rád, že diváci vedia túto informáciu. Že hodiny, ktoré nevidia, idú napred. Áno, tam sú tie hodiny. Tu pozrite sa. Tu dole. Nie, tak výnimučne musím... Výnimučne. To je náš pekné slovo. Vieš, čo s to plachetkou na tvári naozaj... Nemusíš sa báť, že by artikulácia u teba hrala príliš veľkú rolu. Výnimočne musím pochváliť, že na ne vidím dneska. Normálne, že stačí sa mi iba tak, akože toto je cenná informácia pre diváka a ešte cennejšia pre poslucháča. Ale toto ináč použijem, keď moja žena najbližšie upeče nejaký koláč a sa ma spýta, že aký je, tak poviem, že je výnimočný. Výnimočný. To je lepšie, ak zaujímavý. Tam cítiť isté výhrady. Ale výnimočný... Nie, výnimočný. Výnimočný. Čak to je to, čo povedala. Výnimočný. Ten koláč je výnimočný. To je veľmi, veľmi pekný. Že? Áno, áno. Ani úvod tam nemusí byť. Ja som presvedčená, že ty si svoju dobrú manželku nezaslúžiš. Milá, sympatická osoba. Žiaden z vás si svojej dobrej manželky nezaslúžite. Mali by ste ich nosiť na rukách. Podľa mňa by mi to doktor zakázal. V bazene možno. V bazene to šlo. To som robil v bazene. Som to robil. Velice rád. Bože môj, Pane Bože. Pane Bože. Dobre. Ty si moderátorka. Pokojne môžeš ísť na druhú tému. Sa mi páči, že ako ona hovorí, že sme sa zaciklili, aké by to bola naša voľa. Ešte nám to vyčítaj. Nie, lebo však je to ale zaujímavá téma. Vieš, ty je to... No je. Vieš, čiže... Manželky?
A chceš sa aj mňa spýtať, že čo ma zaujalo v lani? Presne tak, chcem sa ťa spýtať, čo ťa zaujalo v minulom roku. Ak by si tu mal ja teraz pôjdem asi troška z boku, ale mňa prekvapilo, koľko ľudí naskočilo okamžite na tú vlnu, že mali by sme to mať stále vládu odborníkov, lebo aspoň, že táto vie, čo robí a sú tam super ľudia a tak. A sú to ľudia, ktorí by mali byť troška vzdelaní a ktorí by mali rozumieť veciam a vedieť, že žiadna vláda odborníkov nemôže trvať dlhodobo, pretože v nej stále sedia ľudia. A skôr či neskôr sa niečo stane. V prvom rade, čo keby tá vláda odborníkov bola nejaká, ktorú poskladá niekto z prezident Pellegrini. Áno, hej, alebo keby bol prezidentom Fico, že ako často by hovorili, že táto vláda by to mohla byť navždy. No, nechcel by si to. Je to iba preto, že sa ti páči, kto ju vedia a čo za ľudia tam sedia. To je prvá vec. Druhá vec, korupcia vždy niekedy príde od niekiaľ. A stále sú tam ľudia a budú chcieť niečo. Takže, no, ja iba chcem povedať, že vláda úradníkov, ako toto, my už sme tak hlboko klesli u nás, že úradníci sa nám páčia. To si dovolím nesúhlasiť. A ja si dovolím nesúhlasiť. Áno, lebo myslím si, akože, dobre, keď povieš úradník, to je akože nudné povolanie, ale my tu práve, že málo adorujeme dobré úradníctvo. Myslím si, že inštitút úradníka by tuto mal mať väčšiu vážnosť v tom zmysle, že mňa napríklad hrozne sa mi nepáči, že keď príde niekam minister, tak vymení aj toho hlavného úradníka z toho ministerstva. Mm. Čo to je šéf kancelárie ministerstva a tak ďalej. Vieš, nie, ten človek by mal byť dobre známa osobnosť a jeho výmena by mala byť nežiaduca, lebo to je ten človek, čo krúti kľúkov toho hodinového stroja obehu lajstier na danom ministerstve. Je to kľúčový človek, lebo potom sa začína stále odpiky. No však, tebe sa páči ten britský model. Áno, áno, presne ten, o tom hovorí. No ale keďže taký nemáme, tak... Mňa zaujalo zase, súhlasím s tebou, že občas tá verejná mienka, aspoň v tej bubline, v ktorej my žijeme, sa vie nadchnúť pre nejakú sprostosť. A ty len pozeráš, že vám už hraší, a to je napríklad nadšenie pre Odorovú vládu. Jednak je dočasná a jednak je nevolená. Môže nám byť sympatická, ale vzývať k tomu, že držme toto provizorium čo najdlhšie, lebo to sú príčetní ľudia, no predlaj, ale nič nemôžu urobiť a sú vlastne neposvetení vôľou občana, ktorý je suverénom. A presne nech už volí akokoľvek. Mne sa v tomto veľmi páčilo o Yes Minister a Yes Prime Minister, kde naozaj došli, a tí úradníci tam naozaj boli ako takí tí v Harry Potterovi, vieš, tie kamenné sochy, ktoré zvolala McGonagallová, a keď tam prišiel nejaký takýto Voldemort, že on ma... A oni... Nie. Sa proste postavili ako taká hrádza, že toto sa robiť nebude. No dobre, slovenskí politici narážajú na odpor úradníkov v praxi bežne. Len... Málo. Nemálo. Skôr si myslím, že je toho... No keď narazia na odpor, tým, tak ho prepustia. Je to ako s tým informačným systémom. Je toho príliš veľa, čo nevidíme. A ja si myslím, že tá sila úradníkov, hlavne na ministerstvách, nie je malá. Len tie vyššie pozície sa menia a hej, je to súčasťou toho politického procesu. Lenže kedykoľvek máš, aj keby bol Odor, že najlepší človek, čak niektorí ľudia ho aj označili za osobnosť roka, whatever. Keby to bol, že najlepší človek na svete a vedie vládu odborníkov, neviem, no povedzme, že dlho, tak... Ľudia začnú byť takí, že no ale veď ja mám svoje záujmy a ja by som chcel niekoho, kto tie moje záujmy začne presadzovať. Ako sa taký systém volá? Vždy by sme dospeli k tomu istému, že vždy, že potrebuješ skupinu ľudí, ktorá tlmočí tvoje, alebo to, čo si myslíš, že sú tvoje záujmy na tej politickej úrovni, a jediný spôsob, ako to môže fungovať, je, že keď začnú robiť zle, tak ich vymeníme a príde tam niekto iný. Inak to nikdy nepôjde. No ešte cez korupciu sa dá niečo vybaviť. No tak. A to sa tu nestáva. To ale to je našemu národu cudzie. Áno. Mal by ste legalizovať korupciu. Tomu sa hovorí tender, ne? Oh, love me tender. Love me tender. Aký očakávate, že bude ten ďalší rok, chlapci? Povedzte mi. Dlhý. 12-mesačný. A náročný.
Myslím si, že to vzopätie nahnevaných občanov, nahnevaných na tie, na túto vládu, to občianske odhodlanie nebude opadávať úplne, ale zároveň no, v budúcom roku sa udeje ten hlavný stret vôle Fica neskončiť v base a odporu občanov k spôsobom, ktorými to chce dosiahnuť. Myslím si, že to bude v budúci rok kulminovať a nebude, asi to nebude úplne pekné. Zároveň Myslíš tento rok už, ktorý máme? Tento rok, áno, áno. Hej. Ja len, že aby nedošlo na, aby si nikto nemyslel, že hovoríme o roku 2025. Aha, že Fico si povie, že aha, dobre, tak ja to odložím. Trnka hovoril, že nie 24, to 25 musím. No, aby tak nedošlo to, zmetku, vieš? Toto je moja taká predikcia. A bude to Anus Horribilis? Ten budúci? Mm-hmm. Ja si myslím, že Anus Horribilis s jedným N je rok, v ktorom je Matovič nejakým spôsobom pri moci. Ak príde Fico a má to nejakú úroveň, tak je to s dvoma N. Inými slovami, že istým spôsobom si Fica vážim ako dôstojného protivníka vo svojej nevôli k nejakému politikovi. Matoviča som neznášal ako proste jedného magora. Ako blázna, ktorý tam nemá čo robiť, ako nekompetentného človeka. Fica neznášam spôsobom, že je to veľmi schopný človek. Je to normálne, že Áno. Je dôstojná, je čosi dôstojného v tej mojej nevôli k Ficovi. A aj ten odpor voči, keď sa dívam na to, čo Fico robí a nesúhlasím s tým, že hovorím si, že no, ty hajzel, tak je to, že je to dôrazný nesúhlas s tým spôsobom rafinovanosti alebo s tým plánom, ktorý má. U Matoviča nebol plán. Tam sa chytáš za hlavu, že čo robíš, ty chuj. Toľko som chcel povedať. Toto ešte môžeš povedať. To ešte môžem? To ešte môžeš, ale tie ďalšie už nie. Prvosienka, ovarové koleno, klobasa. No ja dúfam, že aby som nadviazal na to, čo si vravel, že aby ten prejav spoločnosti sa nejak nespravidelnil. Lebo to môže viesť jedine k tomu, že to začne klesať. Malo by to byť stále spontánne a do veľkej miery no, nemalo by také, že vidíme sa každý týždeň na námestí. Mm-hmm. Hej. Lebo to potom môžeš robiť celé 4 roky a bude to iba súčasť politického procesu, ktorý sa deje. Ako náhle z toho spraviť niečo pravidelné, tak to bude ako, niečo ako dodatok. Uh-huh. Jak na omšu, keby si chodil, alebo čo. Inak mňa v tejto rovne veľmi prekvapilo, vtedy to vyjadrenie, ktoré dal Daniel Lipšic ako z pozície špeciálneho prokurátora, že ďakuje za podporu tým námestiam. Spomínal ho nejaký transparent vôbec? Kričalo sa tam, že Lipšic asi nedáme? Nie. Tam kričali Nos Borovica. Áno. Čiže to bolo proti niekomu, nie za niekoho. Ale to som sa teraz tak spomenula, že viem, že keď som videla ten rozhovor s ním, teraz si nespomeniem, kde bol, ale proste bol. A tak akože to bolo také, že jak som pri tom robila si svoje veci, a to mi tak hralo do... Vieš, tak som sa mi otočila, že he? Vieš, že... A to je všetko, čo k tomu asi povedať. No, ja si... A zároveň nemyslím si, že poprvé sa nám právny štát rúca pred očami. Je to... Nemyslím si, že to až tak zlé, ako sa to vykresluje v nepriateľských médiách. Lebo to súkolie je príliš veľké na to, aby odňatím jednej časti zrazu prestalo všetko fungovať. Lebo ak je toto pravda, tak potom naozaj to bolo až príliš moci koncentrované v jedných rukách alebo v skupinke ľudí. To je jedna vec. Druhá vec je, že ja sa stále nemôžem si pomôcť. Je podľa mňa veľmi dôležité, aby sme sa na každý rok pozerali
najmä z ekonomického hľadiska. Lebo pokiaľ by ten aspoň ten ďalší rozpočet a ten ďalší rozpočet nielenže pripomínal niečo ako konsolidáciu a šetrenie, ale naozaj to aj tak bolo. A starali sme sa o ten dlh a o niečo, čo by malo viesť k vyrovnanému hospodáreniu naozaj, že poctivo a nie iba na oko, tak potom som ochotný sa vzdať predstavy, že niektorí ľudia budú sedieť na miestach, kde by mali sedieť niekoľko rokov. Čiže to by bola pre mňa priateľná výmena. Ako ty už dlho žiješ na Slovensku. To je na tebe vidno. Lebo všetci žije. A nie, ja som vlastne bola dlho v zahraničí relatívne, takže ja z toho... Nechcem s tebou súhlasiť, ale nemôžem ale s tebou nesúhlasiť. V tomto ohľade naozaj... Vždycky je to istým spôsobom nejaká transakcia s tou vládou. A pokiaľ by... Ja som na tej Kissingerovskej vlne, ja sa na veci pozrám očami z toho, že rešpektujem to. Rešpektujem to a naozaj pokiaľ Ficovi bude sedieť Excel, tak nemusí sedieť hneď. No, to je pekne povedané. Mňa, ale ešte, akože ja som teda spomenula, že tá snaha o tú 76-ku Hegerovú, ktorá dopadla tak, ako dopadla, že nedopadla, to bolo pre mňa, že kam sa dá až zájsť? To bolo pre mňa prekvapivé. Respektíve ma to tak šokovalo v absurdnosti. Mm-hmm. Veľa tých momentov bolo pri tých bývalých dvoch vládach, ktoré ma šokovali svojou absurditou. Ale aktuálne ma dosť zaskočilo, prekvapilo. Nie, prekvapilo nie. Prekvapiť ma to neprekvapilo. Vieš, čo to bola za vláda? To bola vláda urážlivá. To bola vláda, ktorá urážala mňa, občana, svojou tupotou, neschopnosťou a tak ďalej. Fico ma neuráža. Fico ma nasiera. Matovič a Heger ma nasierali tým, že ma urážali. Že čo si vymyslíte, že som idiot, že nevidím, čo robíte? Alebo že ja vidím viac, než vidíte vy, že čo vy robíte? Vieš, toto je na tomto. Áno, ale chcela som sa dostať k tomu Pellegriniho kroku pred sviatkami, kedy vlastne uťal. Koalícia vlastne úplne prevalcovala parlament tým, že uťala tú debatu. Zas Matovič niečo dosral. Áno, lebo potreboval absolútnu obštrukciu namiesto normálnej obštrukcie. Namiesto normálnej civilizovanej obštrukcie. To, čo urobila tá príčetná opozícia, že proste našli, prečítali si pekne poriadok rokovania Národnej rady a pekne vybrali to, čo môžu použiť. No tak Matovič išiel, že... Hej, lebo niečo muselo byť ohromné. On aj dostal to krásny článok na Inku, že to muselo byť zase niečo, že ako s celoplošným očkovaním, že nikto iný na svete to nerobí. Takže to, čo ja idem teraz spraviť, je, že zablokujem parlament na pol roka. Lebo moji ľudia budú čítať pozmeňovací návrhy mnoho hodín v kuse. To bol jeho veľký plán. Absolútna obštrukcia na pol roka. No, to nikto nechce. Ten parlament musí... aj keď nefunguje podľa našich predstav, respektíve neuzákonuje sa to, čo by sme radi videli, že by sa malo uzákoniť, tak nemôže byť tento orgán paralizovaný na tak dlho iba kvôli tomu, že ty chceš byť výnimočný v očiach neviem koho. Ale moja otázka na teba ešte, okrem toho, teda, že si komik, tak si aj vyštudovaný politológ, a to je, malo by sa to valcovať takýmto spôsobom? A to vyslovene sa ťa pýtam aj akože pracovne, aj občiansky. To je skôr otázka na právnika. Môžem ti ako estetik odpovedať? Nie, ale akože z toho hľadiska, lebo mňa toto naozaj veľmi prekvapilo. Keď chceš zadrať parlament, keď je tvoj plán, že zadrať parlament, však to je hlavný orgán štátu legislatívny, no proste nesmieš ho zadrať, on musí fungovať. Tak pokiaľ si postaví hlavu idiot Matovič, tak ho proste musíš zrušiť. Nič iného neostáva. A ja toto nemám za zle tomu Pellegrinimu, lebo proste ako náhle ja do toho skočí to ten ja blázon. Ja neviem, že mu to mám za zle. Ja hovorím len, že mňa toto... Nie, že prekvapilo, nešokovalo, prekvapilo. Práve možno aj od neho s tým jeho track recordom, ktorý doteraz vlastne mal, že sa nie úplne vedel rozhodovať.
No vždy, Fico k tomu 100% dotlačil, lebo on ešte v ten deň na tej tlačovke povedal, že očakávam od Petra Pellegriniho, že s tým niečo bude robiť. A Pellegrini zrazu zistil, že s tým niečo musí robiť. A tak niečo urobil? Tak sa poradil asi s nejakými právnikmi, že či to je v súlade s nejakým výkladom rokovacieho poriadku. Našli tam medzeru, ktorá alebo nevyzerá byť to ustanovenie úplne jasné. A je to niečo, na čo sa môžu odvolať a spravil to. A on síce ústavný súd určite bude podanie a určite niekedy rozhodne. Ten rozpočet už prešiel a je podpísaný. Takže dosiahli to, čo chceli a nech už tu výklad ústavnosti príde neskôr. Nie je to, ale moja úplne posledná otázka, lebo musíme končiť. Nie je to nebezpečný precedens trošku, že teraz kedykoľvek bude opozícia chcieť tak zahlušiť? Koalícia teraz kedykoľvek bude chcieť, že zahluší takto tú opozíciu? Vždy je niečo precedens. Ani takéto obštrukcie parlamentné asi nepamätám za mnoho rokov. Myslím, tie kvalitné obštrukcie, že poďme vecne diskutovať o každom jednom prejave a majme faktické poznámky. Toto tiež doteraz nebolo ako zdržiavacia taktika. Takže to bude zase niečo, čo budúca opozícia bude využívať, lebo má tu možnosť. Druhá otázka je, že ozývajú sa hlasy o zmene rokovacieho poriadku. A pokiaľ ten prejde, tak som zvedavý, aké ten bude mať ustanovenie, lebo určite tam dojde k nejakému obmedzeniu zo strany koalície smerom k opozícii. A to zase potom bude využívať tá ďalšia koalícia. Ale potrebuješ na to ústavnú väčšinu, nie? Na zmenu rokovacieho poriadku? Nie som si istá, len sa mi zdá, že tým, že je to akože taký... Andrej Danko svojho času zakázal používať v parlamente vizuálne pomôcky. A myslím si, že to nebola treba nejakým veľkým spôsobom... Nebola na to potrebná nejaká veľká sila. Mal tam graf. Jeho. Nie, toto si preverím, Ešte jedna poznámka. Táto republika... Teraz mi to vlastne napadlo, že či na to nie... Vieš, či môžeš jednoduchou väčšinou... Ja chápem tú otázku. Táto republika má 31 rokov. Všeličo je precedens, keďže nie sme veľmi akože stará republika. Takže bárs čo niekto vymyslí nového, tak je to nový precedens. A až neskôr v tých ďalších 30 rokoch sa ukáže, že či to niekto využil ešte raz, alebo nie. Inak my straje, ako tu sme, my si môžeme všetci traja podať, že my sme starší ako republika, že? Áno. Dobre, týmto môjim pokusom o vtip... Bol vtip? Nie, lebo sa hovorí, že niečo je staré ako republika. Ale my sme ešte starší. Slzička, netreba mi to pripomínať. My sme tu hovorili, že sme na poceste k smrti. Už váš slova. A však Američania budú mať o chvíľku 250 rokov a stále si oni hovoria, že sme mladá demokracia, respektíve republika. Lebo ešte veľa vecí sa treba naučiť. Ale to len preto, že oni tam tak veľmi akože fičia na botoxe, nie? Vieš, že si tak akože stále, že tá mladosť je pre nich prioritná. Možno preto si to len hovoria, či? Nie. Dobre, tak. Tak ďakujeme vám za to, že ste nás dopozerali až sem. Ja musím už akutne končiť, lebo musím sa ísť dať do poriadku. A bože, ups. A ty sa mi nesmej zase, Samuel. Ja sa nesmejem. A teda ďakujem Samovi Trnkovi, stand-up komikovi, výbornému hercovi, výnimočnej osobnosti, otcovi punchlineu, ale aj Maťovi Adámimu, ktorý je veľmi milý, usmiatý dneska opäť. Už mám pocit, že sa z toho stáva pravidlo. Že som milý? Áno. Nie. Dobre. A že sa usmievaš? Nie si škriepný, to je pokrok. Hej? Aha, vlastne áno. A ktorý je tiež výborným stand-up komikom. Čaká ho teda, tak, ak máte ešte možnosť, choďte na tú správu o stave republiky. Neobanujete vôbec. A ja sa s vami ľúčim, som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV. Joj a... A ľúčim.